Nájomné byty, ktoré podporil štát, už dokončili aj v Žiline. Záujem zatiaľ prevyšuje možnosti. Čoskoro rozdelia viac ako 100 zariadených bytov. V novom komplexe v Žiline si byt odomkla prvá nájomníčka, zamestnankyňa pošty. Bližšie do práce. Nič som nerátala, hneď som sa vrhla do toho. Časť bytov môžu získať cez zamestnávateľa, najmä cez rezort vnútra. Zvyšné sú otvorené pre všetkých. A takýchto bytov je v budovách vyše 120 od 1 až po trojizbové. Predpokladáme, že snáď do konca júna, možno do konca júla bude odovzdaných všetkých 120, pretože záujem o tieto byty je naozaj enormný. Záujem prejavilo viac ako 250 ľudí. Na rozhodovanie zostáva už iba týždeň. Do toho dátumu by bolo vhodné, keby teda všetci dodali potvrdenia, ktoré sú potrebné vlastne najmä k tomu príjmu a ku všetkému, aby sme v podstate mohli my potom hneď spustiť promptne overovanie, vytvoríme poradovník. Je tam podstatná časová známka, kto sa kedy prihlásil. Teraz to bolo nejako pred pár týždňami. Skúšame, pozeráme, aké možnosti sú. Tento byt si ide pozrieť prvý raz. Za dvojizbový by zaplatila okolo 480 eur. Výhodné, išli by ste do toho? No, keby som bola mladá, tak hej. Zamestnávateľ môže časť sumy preplatiť. Celková suma sa ale podľa realitného makléra približuje aj ďalším bytom na trhu. Spolu s energiami a s poplatkami, ktoré tu človek zaplatí za ten štátny nájomný byt, sme skoro na rovnakej sume. Z časti tieto byty rozšíria ponuku. Aj v Žiline platí, že záujem ľudí prevyšuje možnosti. Trh ale potrebuje bytov oveľa viac. Dostupnosť bývania zostáva zhoršená a problémom je aj dlhodobo nízka ponuka bytov na trhu. Ak by vzniklo len pár projektov alebo niekoľko stoviek bytov, trh to v zásade veľmi nepocíti. Slovensko má totiž výrazný problém s nedostatkom bytov a to už dlhé roky. Okrem Žiliny spustili projekt týchto nájomných bytov aj v Bratislave. Nikola Capeková, televízia Markíza.